Slúbil som druhý dnešný príbeh, práve prichádza. Že by ľudia, ako sme my, ako požiadanie na základe toho, že by si mohol adekvátne pracovať. Prečo by som mal piť? No. Zrazu cítil, že dačo. Takže som cítil len... Každý deň. Koľko ťa to stojí? 30 korún. 30 korún denne, no? Úplná halus. Keď si to beriem aj 2 litre naraz. 2 litre naraz. Co, stala sa vám škoda? To nestala, ale barána. A môj pes ho trošku kúsal, ale tak obtuskával. To mi nevychádza. Páči, veľmi rád vám to dám. Cenu za najlepší videoklip. Ukáž tecky. Nejaký zlobr príde, hej, a povie, že nekur, nepí. To sebe myšli, alebo co, hej. Ideme na to. Ej, kde tu máš slova? Ej. Je, Roko, imunátor. Násrac, nedám nič. Koľko ľudia sa tak trápia pre lásku? Ja by som povedal, že do viac ako 10 000 miliónov. Ako 10 000 miliónov. Ale povedal si, že nebudem robiť p***u za seba. Niekedy sa tak cítim, lebo niekedy musím robiť za seba p***u. To je pravda, Jožo, že som ťa videla, že si do krávy pchal. Skúsiť šušen alleine 10 kilometers, aber keine Chance downhill. This is my son, and I was a small boy, but now is realita. V živote dokázať dostať sa tancovať Lacimu Strajkovi, určite s ním by som chcela tancovať. A ja vám za rozhovor, toto všetko v poriadku.